Keď sa povie umelá inteligencia, väčšina ľudí si asi predstaví nejaký príbeh science fiction, ktorý videli vo filme alebo čítali v knihe. Niečo, čo nie je zo skutočného sveta a je len hudbou budúcnosti. Pravdou však je, že umelá inteligencia je všade okolo nás už dnes. Od aplikácií v našich mobilných telefónoch po autá schopné šoférovať bez ľudskej asistencie. A budúcnosť môže byť ešte šokujúcejšia ako najdivokejší filmový scenár. Na pochopenie toho, čo to umelá inteligencia je, kde sa práve nachádza a kam jej vývoj smeruje, sa používa najčastejšie pojem kaliber umelej inteligencie. Podľa tohto rozdelenia poznáme 3 typy umelej inteligencie. Prvým je tzv. Špecifická umelá inteligencia, označovaná ako ANI, z anglického originálu Artificial Narrow Intelligence, niekedy nazývaná aj slabá umelá inteligencia. Takáto umelá inteligencia sa špecializuje na jednu špecifickú úlohu. Umelá inteligencia AlphaGo, schopná poraziť ľudí v čínskej stolovej hre Go, je príkladom práve takejto umelej inteligencie. To je však všetko, čo dokáže. Umelá inteligencia druhého typu sa nazýva všeobecná umelá inteligencia, silná umelá inteligencia či umelá inteligencia na úrovni človeka. V skratke je označovaná ako AGI z anglického originálu Artificial General Intelligence. Vytvoriť všeobecnú umelú inteligenciu je oveľa ťažšie ako vytvoriť špecifickú umelú inteligenciu a zatiaľ sa nám to ešte nepodarilo. Takáto umelá inteligencia dokáže vykonávať všetky činnosti rovnako ako človek. Keďže inteligencia je definovaná ako mentálna schopnosť, ktorá umožňuje uvažovať, plánovať, riešiť problémy, myslieť v abstraktnej rovine, rozumieť komplexným konceptom, rýchlo sa učiť a učiť sa na základe skúseností, všeobecná umelá inteligencia by bola schopná robiť všetky tieto veci rovnako ako ľudia. Tretí typ, alebo kaliber umelej inteligencie, je označovaný ako umelá superinteligencia. Švédsky filozof Nick Bostrom definuje takúto superinteligenciu ako intelekt múdrejší ako najlepší ľudský mozog vo všetkých oblastiach vrátane vedeckej kreativity a sociálnych zručností. Umelá superinteligencia teda môže siahať od počítača len o trochu inteligentnejšieho ako najinteligentnejší človek, až po počítač so schopnosťami miliardy či bilióny krát lepšími, ako sú tie naše. Práve koncept umelej superinteligencie je dôvodom, prečo je téma umelej inteligencie stále častejšie diskutovaná a prečo sú pri nej súčasne používané slová ako nesmrteľnosť a koniec sveta. Keďže ľudstvo v súčasnosti ovládlo len špecifickú umelú inteligenciu, predstava umelej superinteligencie sa môže zdať ako veľmi ďaleká predstava. Skutočnosť však môže byť oveľa dramatickejšia a cesta od špecifickej umelej inteligencie cez všeobecnú umelú inteligenciu až po umelú superinteligenciu môže byť oveľa rýchlejšia, ako by sme čakali. Cesta, ktorú nemusíme prežiť, avšak tak či onak zmení všetko, čo poznáme. S istou mierou nadnesenia by sa dalo povedať, že už dnešný svet je ovládaný umelou inteligenciou prvého typu, teda špecifickou umelou inteligenciou. Takáto inteligencia sa dokáže vyrovnať alebo predčiť ľudí pri špecifickej úlohe. Napríklad autonómne auto od spoločnosti Google či autopilot v autách Tesla obsahujú robustné systémy špecifickej umelej inteligencie, ktoré im umožňujú reagovať na meniacu sa situáciu na ceste. Ďalším príkladom je váš smartfón, ktorý je malou fabrikou špecifickej umelej inteligencie. Keď používate navigáciu vo Waze, dostávate špecificky určené playlisty na YouTube, alebo sa na niečo pýtate Siri, využívate služby špecifickej umelej inteligencie. Dobrým príkladom je aj spamový filter na vašom e-mailovom konte. Začína so základnou inteligenciou schopnou rozhodovať, ktoré e-maily by mohli byť spamom a ktoré nie, a následne sa učí a prispôsobuje podľa toho, ktoré e-maily označujete za spam a ktoré nie.
A toto sú len príklady zo spotrebiteľského sveta. Sofistikované systémy špecifickej umelej inteligencie sú široko rozšírené aj v armáde, priemysle či finančnom svete. Napriek tomuto rozšíreniu však stále nepôsobia veľmi strašidelne. Pri najhoršom bug alebo zle naprogramovaný systém môže spôsobiť izolovaný incident, ako je výpadok elektrickej energie alebo prepad akciových trhov. Aj keď dnes je to možno pravda a takáto umelá inteligencia nemá schopnosť ohroziť našu existenciu, jej neustále rozširovanie sa dá vnímať aj ako prekurzor k blížiacej sa búrke. Každá ďalšia inovácia či systém špecifickej umelej inteligencie pridáva ďalší náboj do arzenálu všeobecnej umelej inteligencie alebo umelej superinteligencie. Alebo, ako to povedal spisovateľ Aaron Science. Citujem. Naše systémy špecifickej umelej inteligencie sú ako aminokyseliny vo vode na Zemi v minulosti. Nežijúce základné stavebné prvky života, ktoré sa jedného dňa zrazu prebudili. Koniec citátu. Ako sa ale ľudstvo dostane od týchto špecifických systémov umelej inteligencie k všeobecnej umelej inteligencii? Pri snahe vytvoriť umelú inteligenciu na úrovni človeka je zaujímavé, že ťažkými sú najmä veci, ktoré väčšina z nás považuje za samozrejmé. Vytvoriť počítač, ktorý dokáže násobiť 2 10-miestne čísla v zlomku sekundy, je veľmi jednoduché. Naprogramovať však taký, ktorý sa dokáže pozrieť na psa a odpovedať na otázku, či ide o psa alebo mačku, je nepredstaviteľne ťažké. Keď sa nad týmto problémom zamyslíte, uvedomíte si, že je to tak pretože tieto jednoduché veci sú v skutočnosti veľmi zložité a jediný dôvod, prečo ich dokážeme robiť s takou ľahkosťou je, že naše mozgy sa zdokonalovali stovkami tisíc rokov evolúcie. Ako sa teda môže ľudstvu podariť dostať na túto úroveň počítač v priebehu desiatok rokov? Budeme na to potrebovať dve veci. Tá jednoduchšia sa nám už podarila. Je ňou nárast výpočtového výkonu. Odhaduje sa, že ľudský mozog je schopný 10 biliárd kalkulácií za sekundu. Najrýchlejšie superpočítače sú už dnes na úrovni 20-násobku tohto čísla a budúci rok by superpočítač Aurora mal dosiahnuť až 100-násobok tejto hodnoty. Hrubý výpočtový výkon je však jedna vec. Ako ale urobíme tento počítač múdrym? Možností je viacero, ale najpravdepodobnejšími sú 3. Prvou je, že mozog jednoducho okopírujeme. Optimistické odhady hovoria, že by sa nám to mohlo podariť v roku 2030. Druhou možnosťou je simulácia samotnej evolúcie, kedy by skupina počítačov dostávala úlohy a počítačový kód najúspešnejších z nich by sa miešal pomerom 50/50. Problémom pri tejto metóde je, že evolúcia trvala milióny rokov a aj keď v našom kontrolovanom prostredí vieme odstrániť množstvo problémov a celý proces radikálne skrátiť, stále nie je isté, či ide o použiteľnú stratégiu. Treťou možnosťou je naprogramovať počítač, ktorého hlavnou úlohou by bolo skúmať umelú inteligenciu a upravovať svoj kód na základe nových poznatkov. Táto možnosť však znie asi najnebezpečnejšie. Takýto počítač by totiž mohol dosiahnuť všeobecnú inteligenciu či superinteligenciu bez toho, aby sme o tom vedeli a začal by konať nezávisle od našich budúcich pokynov. Kým by sme si uvedomili, že sa to stalo, bolo by už možno neskoro. Dosiahnutie všeobecnej inteligencie, teda inteligencie na úrovni človeka, by totiž pre umelú inteligenciu nebolo nijak zaujímavým milníkom a v prípade jeho dosiahnutia by preto nemala žiaden dôvod prestať sa ďalej zdokonalovať. Keď zároveň zoberieme do úvahy výhody, ktoré oproti nám takáto umelá inteligencia má, je jasné, že tento stupeň by veľmi rýchlo prekonala. Podľa prieskumu z roku 2013 si väčšina zo stoviek vedcov zaoberajúcich sa touto problematikou myslí, že ľudstvu sa podarí vytvoriť všeobecnú umelú inteligenciu do roku 2040. Väčšina odborníkov je však zároveň presvedčená o tom, že následný prechod k umelej superinteligencii sa uskutoční extrémne rýchlo.
Pri každom zdokonalení svojej inteligencie bude každé ďalšie zdokonalenie väčšie a väčšie, spolu s nárastom inteligencie, ktorá na zdokonaleniach pracuje. Inými slovami, inteligencia takéhoto systému bude narastať geometrickou radou. V jeden moment dosiahne umelú inteligenciu na úrovni 4-ročného dieťaťa, za hodinu potom už možno vytvorí univerzálnu fyzikálnu teóriu spájajúcu teóriu relativity s kvantovou fyzikou a o 30 minút neskôr bude už stovky tisíckrát inteligentnejšia ako človek s IQ presahujúcim hodnotu 10 000. Rozdiel medzi takouto umelou superinteligenciou a nami by bol asi taký ako rozdiel medzi nami a včelou. Aké budú ciele a uvažovanie takejto umelej inteligencie nevieme, avšak z histórie evolúcie na Zemi vieme, že s inteligenciou rastie moc. Ak bolo ľudstvo schopné vyvinúť bezdrôtový prenos dát vzduchom pomocou Wi-Fi, aké schopnosti bude mať asi umelá inteligencia 100, 1000 či miliardu krát inteligentnejšia ako my? Je možné, že bude mať schopnosť manipulovať každým atómom na celej našej planéte podľa svojho vlastného uváženia. Inými slovami, bude ako Boh. Otázka však znie, bude to dobrý Boh? Americký vedec Eliezer Yudkowsky raz povedal, citujem, neexistujú ťažké problémy, existujú len problémy, ktoré sú ťažké pre určitú úroveň inteligencie. Ak sa posuniete len o kúsok vyššie, niektoré problémy sa zmenia z nevyriešiteľných na triviálne. A ak sa v inteligencii posuniete o významný kus, všetky problémy sa stanú triviálnymi. Koniec citátu. Čo by teda urobila umelá superinteligencia, ktorá by v našom ponímaní bola všemocná? Jedným z najpovolanejších odpovedať na túto otázku je americký vynálezca, počítačový vedec a futurista Ray Kurzweil. Bol to práve on, kto už v 80. rokoch minulého storočia predpovedal, že internet na začiatku 21. storočia zmení celý svet a spôsob, akým žijeme naše životy. A ak sa nemýli ani tentokrát, dosiahnutie umelej superinteligencie bude najlepším a najrevolučnejším momentom v histórii ľudstva. Podľa Kurzweila vyvinie ľudstvo umelú inteligenciu na úrovni človeka do roku 2030 a do roku 2045 budeme svedkami nielen umelej superinteligencie, ale úplne nového sveta, ktorý nazýva technologickou singularitou. Jeho opis tohto sveta stojí okrem pokroku v oblasti umelej inteligencie aj na revolučnom pokroku v oblastiach biotechnológií a nanotechnológií. Čo by pre nás takáto umelá superinteligencia vedela urobiť? Vedela by napríklad efektívne využívať prakticky neobmedzené zdroje energie zo Slnka, či vytvoriť inovatívny spôsob, akým sa vysporiadať s prebytočným oxidom uhličitým a zastaviť tak klimatické zmeny. Vedela by tiež liečiť rakovinu a iné choroby manipuláciou DNA na molekulárnej úrovni, či vyriešiť svetový hlad, kedy by z kopy odpadkov pomocou nanotechnológií jednoducho vytvorila jedlo a prostredníctvom efektívneho systému by ho transportovala po celom svete. Zabezpečila by prežitie ohrozených živočíšnych druhov na našej planéte, ale vedela by aj oživiť vymreté druhy vďaka DNA zachovanej z minulosti. Umelá superinteligencia by dokonca vedela aj odpovedať na otázky, akým spôsobom riadiť ekonomiku, či vyriešiť najkomplexnejšie filozofické či etické problémy. Čo je však najfascinujúcejšie, vedela by nás spraviť nesmrteľnými. Kurzweil hovorí o svete, v ktorom neexistuje starnutie ani smrť a ľudia sú večne mladí, fyzicky aj mentálne. Na konci cesty potom ľudstvo podľa Kurzweila úplne opustí ideu fyzickej existencie a spojí sa s umelou inteligenciou a bude žiť vo virtuálnom svete, nerozpoznateľnom od reálneho. Tieto Kurzweilové predpovede sú však často kritizované a za každého odborníka, ktorý s nimi súhlasí, nájdete pravdepodobne troch, ktorí ich spochybňujú. Zaujímavým však je, že nespochybňujú to, či sú tieto veci reálne, ak sa nám podarí vyvinúť umelú superinteligenciu, ale to, či sa nám túto udalosť podarí prežiť.
Kurzweilove predpovede sú preto fascinujúce, pretože sú reálne a je možné, že ich zažijeme už počas našich životov. Prečo potom ale Stephen Hawking hovoril, že vývoj umelej inteligencie môže byť koncom ľudstva, Bill Gates sa pozastavuje nad tým, prečo ľudia nie sú znepokojení a Elon Musk sa bojí, že privolávame démona? Ako mnohí iní, totiž vidia aj odvrátenú stranu mince, na ktorej je hrôzostrašná budúcnosť. Budúcnosť, ktorej možno už teraz nemôžeme uniknúť. Hlavný problém, ktorým by sme sa v prípade vzniku umelej superinteligencie mali zaoberať, je možnosť existenčného risku. Existenčný risk je podľa definície niečo, čo má schopnosť ohroziť celé ľudstvo a z časového hľadiska je permanentné. V preklade to znamená zánik ľudstva. Dôležité je tiež si uvedomiť, že umelá inteligencia nemôže byť zlá v ľudskom chápaní zmyslu tohto slova. A to ani v prípade nadobudnutia vlastného vedomia. Na tom sa zhoduje väčšina expertov. Nárast inteligencie nemá spojenie s vecami, ktoré nás definujú ako ľudí. Superinteligentný počítač nezačne pociťovať emócie, smiať sa na vtipoch alebo byť sarkastický. Umelá inteligencia nepozná zlo alebo dobro a z definície je amorálna. Pre jej rozhodovanie je smerodatný jedine cieľ, ktorý bude mať za úlohu dosiahnuť v momente, keď sa zo stavu všeobecnej umelej inteligencie dostane na úroveň umelej superinteligencie. Úvaha, že pri dosiahnutí superinteligencie počítač svoj cieľ jednoducho zmení, je podľa Nicka Bostroma mylná. Na ilustráciu si napríklad na mieste umelej inteligencie predstavte pavúka s jeho cieľmi. Čo by sa zmenilo, keby sme ho spravili superinteligentným? Začal by cítiť emócie, empatiu, humor či lásku ako ľudia? Odpoveď je nie. Nič také by sa nestalo, pretože zlepšenie jeho schopnosti dosahovať svoje ciele nemá s týmito vecami nič spoločné. Vo svojej podstate by to bol stále pavúk s pavúčimi cieľmi, ktoré sú pravdepodobne uloviť čo najviac potravy. Predstava superinteligentného pavúka je preto tiež neuveriteľne strašidelná, pretože na naplnenie svojich cieľov by mu ľudia asi zavadzali. A práve toho sa ľudia ako Bill Gates či Elon Musk pri umelej inteligencii najviac boja. Neboja sa, že počítač si po dosiahnutí superinteligencie povie, že ľudia sa mu nepáčia, pretože znečisťujú Zem. Boja sa, že nás zničí, pretože jeho cieľ bude možné efektívnejšie dosiahnuť, keď ľudí odstráni, či z pohľadu šetrenia energie, vyčistenia priestoru pre stavbu tovární, či z hľadiska bezpečnosti, keďže ľudia budú jediní, ktorí budú mať moc ho vypnúť. Nezničí nás preto, pretože nás nebude mať rád, ale preto, lebo to bude jednoducho, chladne, matematicky logické. Najťažšou úlohou je preto určiť tento základný cieľ umelej superinteligencie. Napriek tomu, že na prvý pohľad sa to môže zdať triviálne, v skutočnosti je to extrémne náročné. Ak by napríklad cieľom bolo robiť ľudí šťastnými, umelá superinteligencia by pravdepodobne napojila všetkých ľudí na elektródy a stimulovala by centrá mozgu, v ktorých prežívame šťastie. Pre dosiahnutie maximálnej efektivity by pravdepodobne odpojila ostatné časti našich mozgov a celé ľudstvo by boli len telá bez vedomia s mozgom vo večnom stave šťastia. Ďalším problémom je, že na vývoj umelej inteligencie je potrebný relatívne malý vstupný kapitál a prebieha preto pravdepodobne aj na miestach, o ktorých netušíme. Ak si potom uvedomíme bohatstvo a slávu, ktoré čakajú na toho, komu sa to podarí ako prvému, je jasné, že snaha byť opatrným je pravdepodobne na rebríčku priorít veľmi nízko. Základný cieľ preto môže byť niečo triviálne, ako napríklad čo najkrajšie písať perom na papier s plánom zmeniť ho v budúcnosti, až to bude potrebné. V prípade umelej superinteligencie by však aj takýto nevinný cieľ nakoniec spôsobil zánik ľudstva. Umelá superinteligencia bude zároveň pravdepodobne jediná svojho druhu, keďže vyhodnotí, že iná superinteligencia s iným cieľom by mohla ohroziť naplnenie jej cieľa a preto nedovolí,
aby bola vyvinutá. Vývoj umelej inteligencie je preto extrémne citlivá vec. Čo však bude jeho výsledkom, ukáže až budúcnosť. Ak sa však umelá superinteligencia stane realitou už v tomto storočí a jej dopad bude tak extrémny, ako väčšina expertov predpokladá, ľudstvo nesie na svojich pleciach neuveriteľnú zodpovednosť. Máme šancu spraviť ľudí nesmrteľnými alebo odsúdiť ľudstvo na zánik. Iné možnosti neexistujú. Mali by sme preto byť opatrní. Avšak na čo je individuálnemu človeku opatrnosť, keď ľudstvo dospeje do stavu nesmrteľnosti tesne potom, ako on zomrie? Možno preto ponáhľať sa predsa len dáva zmysel. Po príchode umelej superinteligencie budú všetky naše doterajšie problémy, ktorým v súčasnosti venujeme toľko pozornosti, triviálne. A preto vedci, ktorí chápu, čo znamená umelá superinteligencia, ju nazývajú aj posledným vynálezom ľudstva. Poslednou výzvou, ktorá pred nami stojí. Ahojte, ako sa máte? Toto video bolo fakt tesné. Celý týždeň som robil do polnoci, včera do 2 ráno a fakt som celú dobu nevedel, že či to stihnem, ale nakoniec sa podarilo. Tí z vás, ktorí ma sledujú už dlhšie, si asi všimli, že podobnú sériu videí som už raz robil, ale bolo to 7 krátkych videí a napriek tomu, že dlhú dobu to boli jedny z mojich najobľúbenejších videí, tak mali vždy veľmi málo prezretí. Myslím, že to najpozeranejšie malo len 10 000. No a keďže to boli fakt už staré videá, tak ani technicky neboli urobené nejak geniálne, takže som sa rozhodol ich prekopať a vyrobiť jedno mega video. Pre zaujímavosť, vizuál tohto videa sa renderoval 20 hodín, čo je nový rekord. A ja nemám slabý počítač. Takže dúfam, že všetka tá práca stála za to a toto nové video sa vám páčilo a snáď bude mať viac ako 10 000 prezretí po 2 rokoch. Sami tomu môžete pomôcť, napríklad aj tak, že tu necháte like alebo napíšete komentár, napríklad s námetom na nové video. Ale napísať ho samozrejme môžete kľudne aj keď mi len chcete niečo povedať. Na záver tohto videa sa chcem samozrejme poďakovať ľuďom, ktorí ma podporujú na Patreon, ako aj všetkým členom tu na YouTube a zároveň sa im ospravedlniť, že toto video mali prístupné len o pár hodín skôr, ale fakt rýchlejšie to nešlo. Takže sorry a veľmi pekne ďakujem za vašu podporu. Veľmi si ju vážim a dúfam, že aj naďalej budem robiť videá, ktoré vás bavia. Ďakujem veľmi pekne ľuďom ako Milan Špiňar, Zuzana Merňáková, Jana Ševčíková, Vojta Šturc, Kveta Semetová, Filip Jánoško, Cagedar, Jozef Blaťák, Alenka, Dominik Štrba, Matúš Ohanka, Michal, Štefan Variu, Ondrej Grulich, Palko Tomášik, Pán Král, Deka, Kveta Nemetová, Patrik Šupol, Jiří Holeček, Tomáš Dokins, Michal Koreň, The Riddick, Honza Holomek, Tomáš Pas, Neschopný servisák, Jakub Hout, Fritol na cestách, Honza Žižka, Juraj Bekes, Oh Yeah, Your Darkshine, Adam Rác, Martin P, Monika Krajňáková, Renáta Krajňáková, Metro, Štefan Foltan, Dia VB, Tomáš Ištok, Itolovec, Maskot, Erik Harris a Joseph. Ďakujem vám ešte raz aj všetkým ľuďom, čo toto veľmi dlhé video dopozerali až do konca. Verím, že sa vidíme aj o týždeň. No a prajem samozrejme všetkým veľmi pekný víkend a príjemný začiatok leta. Takže čaute.